Už bežíme? No. Bežíme? Začína telka. Po náročnej štvrtkovej noci sa piatok niesol v mierne ospalom duchu. Hlavnou témou nášho posledného tohto týždňového vysielania bude zhodnotenie tábora najprv samotnými účastníkmi a potom hlavným vedúcim Daliborom Dvorským a organizátorkou tábora Alenou Paľovou. Celkom, hej. Varili dobre? Áno. A ktoré jedlá najviac si chutili? Dneska, čo sme mali vypražený syr, potom stredu a v pondelok. No. Niektoré jedlá mi chutili a tak... Pre vás bolo viac dobrých jedál alebo viac zlých jedál? Viac dobrý bol určite. Zatiaľ mi ten smažený syr a to, čo bolo v pondelok, ten kuracie krydlá v stehne, alebo čo to bolo. No ako ktoré jedlo? Asi búbky nejaké. Takže celkom v pohode. Je to akože všetko, každý deň potrebu. Celkom dobré, nič tam nechybalo. Podľa teba najlepší? Podľa mňa asi Dalibor. A prečo? Tak s ním je sranda, tak vychytať. A dobré hry celkom vymýšľa, ako sranda. Hlavne ten Dalibor bol najlepší. Tak ja neviem, tak Dalibor bol taký tvorivý, veľa hier vymyslel. Podľa mňa taký najzábavnejší je Janči. Ale najzábavnejší je Gary. Oni dva, dobre.
dosť dobre som sa bavil, hlavne tie všetky turnaje, síce aj keď som sa nemohol zúčastniť na všetkých, tak boli všetky dosť dobre. Všetko v pohode je tu, veľa vecí sa to dá hrať, teda až na tých komárov, myslím tu všetko. Chodí, že super. Ľúbilo sa mi tu veľmi. A čo sa vám najviac páči? Moc čo? Všetky program. Hlavne, že sme na vzduchu, že môžeme byť vonku. No, Tábor tento rok bol super, Tábor. Si bol aj na minulý rok? No jasné, predminulý a predminulý. No a keď to porovnáš z tých rokov, ktorý si bol, tak na ktoré miesto by si ho umiestnil možno? No už tak na druhé. Že ako hodnotíš Tábor? Dobre ho hodnotím, v poriadku bolo, sa mi tu páčilo. Boli aktivity aj kurzy dobre zorganizované, vedúci boli super, určite. Či zábavy, alebo tí, ktorí nás vyučovali. A Tábor sa mi veľmi páčil. Ostávam tu aj na druhý turnus, takže dúfam, že to tiež bude aj ďalší turnus také super. Čiže, Dalibor, ako by si stručne zhodnotil tohtoročný Tábor? Ako sa podarilo, nepodarilo? No ja si myslím, že vyšiel na jednotku. Síce začiatok bol trošku ťažký, jednak skrz počasie. Prvé 2 dní nám neuveriteľne pršalo, priam až depresívne. Druhý aspekt bol, polovica detí bolo nových, sa nepoznali, takže ten rozbeh bol trošku ťažký. Ale ako náhle nám vyšlo slnečko, dalo sa ísť von, tak myslím si, že deti začali byť k sebe úprimnejšie, milšie. To je asi mamina. Nemal si nejaké problémy výraznejšie s disciplínou detí? Tak s disciplínou detí sú vždy problémy, lebo deti sú deti. A to som rád, že sú niekedy aj také neposedné, i keď niekedy vedia dohnať človeka do zúfalstva. Ale stačí niekedy len zrúknuť, zakričať, poprípade sa povyhrážať, vyhadzovanom z tábora a dá sa všetko na poriadok. Dobre, potom ešte, či si bol spokojný s týmto prostredím, aké tu je za reálnom? No musím podoknúť až na tie komáre, ktoré mi teraz žerú dole nohy. Je tu krásne, nádherné prostredie, krásna, nádherná ubytovňa, veľký komplex s kompletnou vybavenosťou a osobný môj názor, osobné hodnotenie, jednotka s hviezdičkou. A nevadilo ti niekedy, že také to je tu dosť rozsiahle, že možno je to pre 80 ľudí, tu bolo iba 40, neboli tak veľmi roztratené tie? Vieš čo, vôbec ne, aspoň sa bolo kde zašívať. Si myslím, že každý si vedel nájsť ten svoj kúsok súkromia a keby tu bolo 80 ľudí, mohlo by to istý chvíle pripomínať Spartakiadu a myslím si, že to nie je cieľom. Cieľom je zábava, myslím si, že sa všetci bavili, ja som sa bavil dostatočne. Potom ešte nakoniec sa ťa spýtam, že na Tábore si bol naposledy pred 7 rokmi, hovoríš, a či sa ti zdá, že sa odtedy deti nejako zmenili, lebo už je to dosť dlhá doba a že či nejak inak reagujú na tie hry, alebo že či ešte stále chcú sa hrať vonku, či sa viac tlačia ku počítačom, alebo viac vonku, že už ich prestali baviť. No úprimne povedané, na Counter-Strike reagujú rovnako. To či pred 7, či teraz rokmi. Čo sa týka hier, myslím si, že deti sú v každom generačnom období, ako myslím, že počas storočia alebo tisícročia sú rovnaké. Menia sa len nejaké tej vplyvy na ne, mení sa prostredie, mení sa doba, mení sa technika, technológia, ale dieťa vždy zostane dieťaťom a dieťa má vždy chuť sa hrať za každých podmienok. Detské počítačové tábory organizujem už 19 rokov. Začala som ako študentka na vysokej škole. No, je to jeden z najlepších táborov, ktorý sme mali, pretože stále sa niečo deje. Mám veľmi dobrého vedúceho tábora, tento turnus. A tento tábor sa mi páčil, ako bol zorganizovaný. Keď je dobrý vedúci, on vie uriadiť aj vlastne všetkých ostatných asistentov a vedúcich a myslím, že aj všetci ostatní boli dobre vybraní. A tohto roku sme robili trošku experiment, že sme zobrali viacej asistentov, aby si vyskúšali prácu s deťmi. Takisto bol experiment aj táto táborová televízia, kde ste si vy vyskúšali robiť táborové video. Mojím zámerom je, aby čokoľvek, čo sa na tábore deje, vlastne robili mladí ľudia, aby sa na tom niečo naučili. A na tento areál som čakala asi 5 rokov, lebo už dávnejšie som si ho všimla na internete, že tu nejaký tábor robil
také videotábory a podobne. A sa mi páčil práve týmto areálom, až minulý rok sa práve že uvoľnil, že bol voľný termín, tak som sem rýchlo prišla, informovala som sa a páčilo sa mi, že je to tu všetko na jednom mieste, všetko máme prehľad, veľa ihrisk, veľa priestoru vlastne, kde môžeme mať počítačové hry. Takže je to perfektné miesto. A plánuješ sa vrátiť? No. Tak my sme taký tábor, čo chodí z jedného miesta na druhé miesto. Na budúci rok by som možno chcela robiť tábor niekde v horách na strednom Slovensku. Buď sa naspäť vrátime do Záladky, alebo niekde na Hore Hronie, alebo do Tatier. Skôr mám takúto tendenciu na budúci rok. Takže zavolám, aby sme V úplnom závere vám ďakujem v mene Antre TV za vašu pozornosť počas celého týždňa. Tým, ktorí odchádzajú, prajem šťastnú cestu domov a tým, ktorí zostávajú, aby ten nasledujúci turnus bol minimálne taký dobrý ako tento.